Zdravím všetkých hráčov a hráčky, moje meno je Kverty a ja vás vítam pri ďalšom dieli z Tube Tycoonu. Toto video bude také pokračovanie, skôr by som povedal ukážka late gameu, kde už budeme mať o mnoho viacej odberateľov a väčší progres a tak ďalej. A myslím, že toto bude jeden z posledných, buď tento, alebo ešte jeden diel ďalší bude a to už bude posledný, pretože táto hra sa ako si trošku stáva repetitívnou. Takže načítajme si hru, ako vidíte, založil som si nový kanál, lebo som trošku aj som blbosti urobil na tom minulom. A tu na, ako tak na to pozerám, tu na vidíte 39 000 hľadnutí, mám 22 900 odoberateľov, hej, peňazí mám toľko, že si môžem kúpiť nové 4 počítače. Videí 218 a 60, čo je 60 dní asi, hej, 60 dní existujem. No 2 mesiace, to je inšpirácia, toto za 2 mesiace dosiahnuť 22 000 odoberateľov. Dobre, a keď sa tu nám pozrieme, tak skilly, ktoré mám odoknuté, denné vlogy, to mi zarába čo úplne najviac, tagy, tie som proste odomkol, lebo som chcel ísť ďalej, record show, tu mám, neviem na čo som to odomkol, ale tu je green screen, to mi zvyšuje mi to v podstate hodnotu tých vlogov. No a hry mám kúpené Basic Games, potom mám single player hry a druhý a tretí recording slot. A potom som tu nakúpil ešte, že môžem ísť The W Brotherhood, to je že taká hovadinka v meste, tuna, kde mi typek môže dať, ja neviem, viacej, to je energia, hej, to je energia, dlho som to nehral, typek to mi môže predať nejaký potion, zaplatím mu 100 a dá mi tu napríklad esencia času, hej, že budem lepšie skôr publikovať, hej, alebo záujem bude väčší, alebo tu na energiu budem mať väčšiu, skúsenosti budú väčšie, a potom sláva, že šťastie a amount, čiže hodnota, alebo niečo také ako, no proste niečo také. Ja si tu zase kúpim Powder of Experience, pretože je to strašne dobrý potion, mi to dá plus XP. A to ja potrebujem na to, aby som si odomkol ďalšie veci, pretože keď sa pozrieme, tak mám, koľko mám bodov? 1. A čo chcem ja ďalšie odomknúť? Crane on text, toto by nebolo zlé. A tu je čo? Multiplayer, áno, toto tu nachcem. Toto tu nachcem, multiplayer. Počkej, tu je nejaká hovadina. Aj no. A Minecraft ešte stále nie je dostupný, aj keby bol, tak si ho nekúpim. Hej, ja tu nemám darčeky od fanúšikov. OK, tak, keď sa pozrieme na hry. Mám tu na Metro, End Fantasy, čiže Final Fantasy a Skyrim. Ja si myslím, že môžeme natočiť Skyrim. Potom môžeme natočiť, tak nemám, tak dajme Daily Vlog, ne, Daily Vlog je malý záujem, tak dajme Basic Vlog o Super Suitcasey. A hneď sa pozrieme na to, koľko nám tie videá zarobia. Samozrejme, tie hry sú vždycky, ako vidíte dole Final Fantasy, majú vždycky menej pozretí ako tagy alebo iné veci, čiže zarábajú o mnoho menej. Ale keď sa sem pozrieme o Super Facebooku video, koľko komentárov tu je, I love you, 1245 ľudí ma miluje. To je niečo, no. Keď sa na tak pozerám tie videá, úplne super na seba zarobili, môžeme sa pozrieť ešte na, áno, sem, presne na Steam. Tu nevidím asi koľko tá hra stála. Hej, 210 stála, zarobila nám kopec peňazí, proste stalo to za to. No multiplayer, áno, si budeme môcť hrať Hearthstone alebo Worms. Toto neviem čo je, to neviem čo je. To neviem čo je. A Monopoly. Ty vole, ja som úplne vymletý z týchto hier multiplayerových, a online games tu už aj World of Peacecraft, Days, Bordergrounds. OK, takže poďme natočiť ešte Daily Vlog si necháme na zajtra. Natočme tu na End Fantasy a Metro. Ako vidíte, tu na už ten dopyt po tých hrách rapidne klesol tým, že som natočil jedno videjko za deň. A viete čo, ja dám ešte natočiť klasický vlog. Aha, nemám energiu, OK, tak nič. No pomaličky, áno, fakt hovorím, že pri tých hrách je to málo, ale zajtra keď vydáme random vlog, tak ako ste videli, tam bude kopec pozretí.
Tam fakt, keď je veľký záujem, tak je toľko pozretí, že až. No, poďme teda spať. Kde sa dáva spať? Tu asi, čo? Áno. Za nájom platíme už 35 a no fakt ako dane 75. Pamätáte sa, na začiatku som mal 100, hej, keď som si kúpil prvú hru a toto, tak som mal okolo $70, to je teraz moja daň. Takže je to fakt, to je super. Poďme teda natočiť ďalšiu, nie, poďme natočiť tag, nemáme tag, daily vlog. Napíšem daily vlog. Dajme som. Jezda, pretože prečo nie. Tak, natočme vlog, natočme ďalší vlog. Áno, presne o Zajačíkovi. Skyrim. Najviac môžete robiť 3 videá naraz, takže tak. Teraz stačí počkať, kým sa to zedituje. V podstate celá hra je už teraz iba o tom klikaní. Vidíte ten random vlog, koľko má pozretí. 20 000 aj v polke. To bude mať fakt nejakých 50. 40 až 50 000. No. 50, čo som povedal. Áno, nepačilo sa ti moje video. 70, čo? Ja som vôbec nepozeral. Wow, no neverím, to je moje... Mal som už 100 000 pozretí? Nemal som 100 000. Toto je asi nové high score, ktoré mám. To si robíš srandu. O Zajačíkovi videjko, samozrejme, kto by nemal rád Zajačíkov? 70 000 pozretí. A potom Cloudream, ten mal fakt dobrá 15 000 pozretí. No, vidíte tie peniaze. 770 za jeden vlog, no to si môžeme kúpiť všetky hry, ktoré sú na trhu teraz. Čo sa týka tohto, ja však nemám body. Toto na to nemám rád, že veľmi pomalý progres je teraz. Čo sa týka tých bodov. Natočme ešte jeden Skyrim. Aj keď si myslím, že už nebudem mať zďaleka taký úspech. A energiu už takisto nemám. Proste 4 videá za deň. To je také bežné pre takého youtubera. No toto bude mať ani, no ledva 10 000. Ani nie 10 000 by som povedal. OK, a poďme spať. Tak. Nový mail. Takže, áno. What's on my phone? Ja už som natočil skoro všetky tagy, ktoré sú v tejto hre. Pretože to už oni sa tak opakujú. No, čo je v mojom telefóne, to bude mať šialene veľa, pozrite takisto. Natočme vlog. O modrej pici. Pretože kto by sa nemal rád modrú pizzu? Denný vlog. Dajme tu, že... nemôžem dať dlžeň. Tak, random vlog aj vlog. Prečo nie? No a zase iba čakáme, kým sa to celé zedituje a môžeme dať, nemôžeme, ešte sa to musí celé publikovať. No vidíte ten tag, jak parádne rastie. Všetko ide úplne v pohode. Áno a ten vlog mohol som s ním počkať, kým bude väčší záujem. Teda ten random vlog, no plus 590 subscriberov, už máme 26 000 a dajme tomu, čo tak metro. A už nemáme zase energiu a zase ideme spať. To je teda fakt zaujímavá hra. Škoda, že v tejto hre ešte nie sú pridané napríklad odmeny za, ja neviem, alebo akcie, napríklad hromadné youtuberské akcie, alebo odmeny napríklad za 100 000 subscriberov, že dostanete play button alebo niečo také. Dobre. A ešte je trošku nereálne, že si to pozrie 4000 ľudí z 26 000. Poďme teda spať. Ja sa pôjdem pozrieť na 9500, paráda. Ja sa pôjdem pozrieť, či už to nemôžeme zase. 150, no chcem zaplatiť. A nemôžem. Neviem prečo. Počkaj, sa mi... Aha, ne, sa mi zdalo, že mi to pridalo XPčka, za to, že som to otvoril, zavral. OK, poďme si natočiť Skyrim, pretože Skyrim séria je dosť pozadu. Počkať, čo môžeme tu natočiť, nemám tag. Teba ešte necháme. Fakt niektoré tie random vlogy sa fakt podaria a niektoré sú absolútne prepadáky. Keďže random vlog má ten potenciál mať na sebe fakt veľa pozretí, som zistil, že v tejto hre sú random vlogy zdrojom peňazí. No aj tento Skyrim takisto nie je zlý, ten bude mať okolo 12 000. No. Ale 12 020 skoro. Samozrejme, že nechcem kúpiť hru, sorry. Minus... No, plus 577, plus 700, minus 690, no proste to už je také. Natočme... Ja nechcem točiť random vlog.
Si ho chcem nechať na zajtra. Á, máme 10 000 money, aj tak nám z toho vezme štát dosť veľa za daň. A ešte potom aj za nájom. No, aspoň dačo. Aspoň dačo. Si myslím, že je stále lepšie natočiť nejaké to videjko, aj keď po ňom nie je až taký veľký záujem, pretože nielen, že dostanete peniaze, ale aj dostanete XPčka, to je veľmi podstatné. Vidíte, som level 16, hej. Niečo, nový mail, nejaký tag, dobré, teším sa, ani som to neprečítal. Či tu nie je tu niečo také, čo mi dáva viacej energie? Rýchlejší internet, nie. Sport videos, intro. Nie. Exclusive games, games for fans, online co-op. Multiplayer. Aj to je nedostupné. Škoda, že tu nie je nič také, čo zvyšuje energiu, to by som napríklad fakt pridal. Možno už vyšla aj nová verzia hry, len ja ju ešte nemám. OK. Tak. Prečo nie? Som to mohol nechať aj tak, len som to nechcel som to nechať tak nazvané. Dajme si trošku iné témy, aké to je absolútne si myslím o ničom. Meniť tie témy, keďže pozrieť na tom bude aj tak toľko, koľko bude. Toto videjko by som nechcel robiť veľmi dlhé, ale vyzerá to tak, že bude dosť dlhé. Pretože zase sa do toho zažerám jak v poslednom, ty vole. Wow, vidíte to dobré ránko s veľkým O, som sa preklikol. Ale tých pozretí tam teda ide. No, čo hovorím, random vlogy. 73 000 pozretí na random vlogu, keď máte ledva 30 000 odoberateľov. Toto je poriadne herné videjko, takéto by mali byť videá, čo majú 17 000 pozretí. Dobre, viete, že dáme level, dajme si tu na takto a zajtra, alebo dneska nedáme, zajtra dáme level. Hej, až zajtra, bo to šialene malo pridáva. No dávaj, chcem ísť spať. 806, ty vole. 806, to je cena celého nového počítača alebo notebooku. 806 money. OK. Viete čo, poďme sa sem pozrieť. Stále nemôžem, to je blbé, že to nemôžem robiť za sebou. Teda v priebehu, myslím, že sa to dá v priebehu 5 alebo 10 dní spraviť. Dúfam, že čím skôr. Neviem čo, no Vector Electric Motor samozrejme. Na tech som včera zabudol. No. Tak schválne, koľko nám zarobí tech? To chcem vidieť. 10, 20, tento bude mať tak okolo 50. No 51, ten pod tým 42 a no to dobrý let's play by som povedal. A máme nový level, takže poďme spať, ďalšie videjko nám netreba. I'd like to, no ďalší tag, super. A počkajte, poďme sa pozrieť, čo si môžeme odomknúť. Môžeme už tie multiplayerové? Môžeme. Tak a ideme natočiť. Čo ukončíme? Skyrim? Asi ukončíme Skyrim. Epický zemia, nenatočíme toto teraz, pretože mali záujem, natočíme tag, natočíme daily vlog end of slow dream, cloud dream, add. Prečo add? Tak. Neviem prečo za každým random vlogom dávam vykričník, ale to je jedno. No 30 000 subscriberov, ani som si nevšimol, proste to už iba ide, už si iba naklikávate z veci, ktoré potrebujete. Škoda, že to, že som si nafarmil hlavu, má možno 15-20 000 pozretí. Mohla by to byť zábava. No samozrejme, posledný diel Skyrimu má, ako vždycky, posledný diel je ten najviac, teda je ten, ktorý najviac zarobí 80,
facepalm. Sorry, toto bol random vlog. Posledný diel mal 19 000, ale tak to je stále najviac. Ako si myslím, čo bolo za celé toto. No 3300 lajkov. Epic, Real Talk, Biggest Fan, Another Great Video, OK. Áno, plus 666, Satanista 1. No. Máme ešte energiu. Počkaj, ja som chcel kúpiť novú hru. Tak poďme. Poďme zahrať Hearthstone. To je zadarmo, Hearthstone je vždy zadarmo. Teda aj v reále. Monopoly to nebude pozerať nikto. Road Fighter, to vyzerá dobré. Peacecraft, čo by mohlo byť Peacecraft? Multiplayerové Peacecraft. No Warcraft by to mohol byť, hej, ale... No. Road Fighter, to neviem čo je. No zahráme si Hearthstone. A to bude málo ľudí pozerať. Zahráme si Road Fightera. Tak schválne, či sa to chytí, keď je to už multiplayerová hra, to by už sa mohlo chytiť na moje pomery. Okamih pravdy. No už to doedituj, ty vole, edituješ pomaly jak ja. Ako dobre, zarobilo to na seba, hej. Stalo to 92. No. Stalo to 92, dobre, povedzme, že to stojí za to. Že to stalo za to. No proste za deň zarobím 14 000, teda 4 000, hej. Ty vole, 1400. Dobre, posledný deň povedzme. Posledný deň, dajme si tu na posledné metro. Natočme nový vlog, ne, natočme nový daily vlog. Dajme teraz otáznik na koniec, pretože to vždycky zaujíma ľudí. Dajme klasický vlog, nie, na to som už klikal, bože. Tak. Farba, o ktorej snímam každú noc. No. Dobre, let's play jak vždycky, nejakých tých 20 000 tam bude. Random vlog, takisto, no random vlog, tých tam bude aj 70 000 a tak dobre. No 20 000 na metre, 80, 91 000 na tomto, na random vlogu a 21 000 na stegu, to je fakt dobré. 1001 subs. Dobre, to je proste 1000 jedným videom, to bežne tak zarábam. A naštartujeme novú sériu a naštartujeme, dajme si Peacecraft, lebo je to druhá najdrahšia hra, a keďže ja som prachatý, tak ja si môžem dovoliť čo chcem. No. No, dávaj. OK, myslím, že to bude všetko pre toto videjko, keďže Peacecraft si zarobil na seba, ja to ešte uložím tým, že sa vyspím. A ak sa vám páčilo, nezabudnite zanechať like, ak tu je fakt veľa lajkov alebo nejaký pekný komentár, že by som pokračoval ďalej. Natočím ešte jeden diel, dovtedy by som chcel trošku zase podrásť na tomto kanáli druhom. A že by som vám zase ukázal trošku viacej z toho late gameu, síce tu už nie je ani nič nové, keď tak to vezmete, lebo každý druhý deň vám príde tag, natočíte každý deň buď vlog alebo random vlog, po prípade nejaké hry a idete spať a zase to isté. Hej, po prípade prídete sem, kúpite si potion, ale to nemôžeme ešte proste. Takže tak. OK, takže ja sa nás budem tešiť pri mojom ďalšom videjku. Zatiaľ čus.